V tomto videu vám ukážem skladbu plochej drevenej strechy, ktorú považujeme v ateliéri za najbezpečnejšiu a preto ju aj používame. A zhruba takto to nejako vyzerá, postupne to prejdem, že vlastne ako je to robené. Takže poďme na to. Čiže rovnako ako v prípade tej nevhodnej skladby konštrukcie máme teda drevené trámy, na ktoré príde OSB doska. A teraz vlastne izolujeme všetko hore. To znamená, ide parozábrana. V ideálnom prípade používame asfaltovú parozábranu. Existujú samolepiace, alebo dajú sa rôznym spôsobom tam tie parozábrany umiestniť. Môže to byť aj parozábrana LDPE, to znamená, že nejaká fóliová. Aj to funguje, to není problém, ale tá asfaltová mi príde vhodnejšia a to počas stavby aj poistnú hydroizoláciu. Na to v podstate prvá vrstva polystyrénu, druhá vrstva polystyrénu, ktoré sa prestriedajú, aby nemám to tu nakreslené, ale v podstate na striedačku, aby neboli spoje krížom tých polystyrénov, čiže prekrývajú sa cez seba tie jednotlivé vrstvy. Môže byť použité aj samozrejme aj iný izolant, môže byť purpena, môže byť aj minerálna, to je v podstate teraz jedno. My tam dávame teraz polystyrén. Potom sú tam spádové kliny, toto je vyspadované schematicky. Na ten polystyrén ide geotextília v prípade spomínaného Fatrafol, čiže potom je Fatrafol, alebo teda iný výrobca. Zase geotextília štrk, čiže kompletne celá teplná izolácia je nad OSB doskou a zo spodu maximálne teda ide nejaký rošt, sadrokartón a čo je výhoda tohto riešenia. To znamená, že parozábranu máme ako predtým. Parozábranu máme v tejto časti. Tu je tá fólia Fatrafol, čiže tento priestor tohto máme stále v teple. Tu neexistuje, že by na tejto OSB doske niečo skondenzovalo, lebo jednoducho to je teplota interiéru. Tu už nemáme žiadnu teplnú izoláciu. Je to síce také, že je tu nejaká výška, ktorá je ako keby hluchá, z toho dôvodu, že tam nevyužívame ten priestor na teplnú izoláciu, ale je to výrazne bezpečnejšie riešenie, lebo kedykoľvek sa dá sadrokartón buď skontrolovať, dá tam len nejaká jednoduchá sonda, pozrieť, či to je všetko v poriadku. Jednoducho tieto prvky sú v teple, v stabilnom priestore drevené, sú ľahko kontrolovateľné a jednoducho, keď aj nejaká para vojde do tej konštrukcie a zase sa zrazí na tej fólii, tak sa to udeje v polystyréne. Akože môže sa to stať, proste môže sa sem dostať nejaká para vodná, možno, že ten polystyrén bude mierne vlhkejší, ale polystyrénu tá vlhkosť jednoducho nevadí. Možno sa mierne zhoršia akože parametre teplno-izolačné, ale nič tam nebude degradovať. Nič tam nehrozí, nejaké plesne, nehrozia tam na týchto OSB doskách, nehrozí degradácia, nehrozí statický problém. Čiže jednoducho toto riešenie je podstatne lepšie. A pri tomto riešení môžete v podstate urobiť to teda takto, že sadrokartón bude do spodu, urobí sa tam podľa potrebné, nemám tu nakreslené nejaké závesy a ďalšie veci, tak na to sa vedú jednoducho rozvody, rekuperácia, čokoľvek. A všetko sa to rieši pod tou parozábranou. To znamená, že nič neprepichuje tú parozábranu. A ďalšia vec je, že môžeme to spraviť aj tak, že jednoducho sa dá tie trámy priznať v interiéri. Toto je schematické riešenie, vždy to treba potom vyhodnotiť konkrétne pre konkrétnu stavu kvôli požiarným parametrom, čiže toto treba nadimenzovať požiarne. Ale môžete mať tie trámy priznané v interiéri, vytvoriť si tu takéto. Sadrokartón by sa dával iba medzi tie drevené trámy na nejaké teda takéto hranolčeky, alebo tam môže byť po vyššej výške, v nižšej výške, to je už akože otázka toho dimenzovania aj požiarnej odolnosti. A tu sa dajú ťahať káble, v podstate elektrické káble a tak. Tá výška môže byť aj vyššia, môže to byť aj takto, aby sa tam dali ťahať povedzme rekuperačné rozvody a tak ďalej. Ale jednoducho toto riešenie celkovo je jednoducho podľa mňa najlepšie riešenie plochej strechy z hľadiska bezpečnosti a aj funkčnosti pri drevených konštrukciách. A je ho možné použiť proste pri murovaných stavbách aj pri drevostavbách.
či tam bude hore štrk, alebo tam pôjde ešte povedzme zelená strecha. Ja by som odporúčal ísť zelenou strechou. V prípade, že používame polystyrén, tak ten polystyrén je akusticky slabý materiál, tak v podstate tá zelená strecha vylepší nejaké akustické parametre. Ale potom dá sa samozrejme tá skladba kombinovať, dať tam aj niečo iné miesto polystyrénu. Takže, čiže toto už je potom ľubovoľne, ale jednoducho táto skladba je podstatne bezpečnejšia a lepšia. A nemáme tam ani teplné mosty toho dreva v tej konštrukcii, lebo je to proste homogénne. Takže takéto niečo proste používame v ateliéri my.